Ukážte mi, čo natáčate. Neodídem a môžete kľudne volať políciu, nech sa páči. Dovidenia. Nech sa páči. Pán Linhart, vy ste úplný normálny, vy ste Počkajte. Vyviedli ho z predajne. Robí si video záznamy, jasné. Pán stále obťažuje, pozrite sa. Telefón má pri sebe, máme ho aj na kamere. Prestaňte ma obťažovať, choďte odo mňa preč, prosím. Tak. Môžete viadku, dobre, chce podať trestné oznámenie za vyhrážanie na pána Linharta. Kľudne. Moju osobu. Trestné oznámenie za vyhrážanie. Aj za to, že ma natáča a rieši to. Dobre? Ďakujem vám. Tento pán chce podať trestné oznámenie, lebo natáča zloženia produktov. Bude z vás manažer. Dostanete hviezdičku. Však a vás už nepovyšlo, lebo vás vyhnali aj z parlamentu. Ja- Nepostúpili. Ja nevinali z parlamentu. Ja, však ste úplne troska zložení ste. Dovidíte. Podám na vás trestné oznámenie, ste úplne troska zložení ste. Dovidíte. Podám na vás trestné oznámenie. Dovidenia. Pán Linhart, ktorý bol bývalý poslanec, nedostal sa do... Takzvaný debil, ktorý číta spotrebe zloženia produktov, aby ste vedeli, čo jete. Len či vy aj iné robiť, ale nebude robiť niekto bolo vyhnalé z parlamentu, nedostal žiadne hlasy a tuto si bude robiť nejakú... Ďakujem pekne. Poďme na počúvať, čo ste chceli, či ešte nie? Ešte idem natáčať. Na čo mám právo? Lebo vnútorný predpis je menej ako zákon. Skončili sme, lebo nemám toľko času. Skončili sme teda, ak chcete podať trestné oznámenie, tu sú pani policajti. Ak dovolíte, ja si im teda natáčať ďalej zloženia produktov, ktoré vám vadí, že vám to natáčam. Áno, pani policajti, môžem odísť, alebo chcete nejaký zásah robiť? Na vás, mám poučiť pána ešte do... Dobre, ďakujem, nech sa páči, môže vypočuť. A budem tuto, keby ste ma ešte potrebovali pri ladničkách, hej? Ďakujem, dovidenia. Takže toto bol konflikt v Kauflande, kde riaditeľ Kauflandu, ktorý sa predstavil ako riaditeľ Kauflandu alebo vedúci, povedal mi potom v súkromnej konverzácii, že riaditeľ tejto pobočky, tak ma chcel vyhodiť len preto, že natáčam ich zloženia. No a potom začal, akože, však vidíte v tom videu, aj sekuriťáko na mňa dal, jeden sekuriťáčik som mi začal vyhrážať, chcel ma vyhodiť von. No, ideme ďalej, kde sme skončili. Máme tu totárskú mačku Perkins, ktorú sme videli, guma. Potom tu máme Kauflandiacku. Pozrieme sa na to. Zloženia produktov. Xantanová guma, zase guma. A tak ďalej. Takže to máme zloženie produktov. Helmat sme si už pozreli, takže to budeme pozerať zbytočne. No a vec, ktorú sme si chceli ešte pozrieť, sú slaniny. Lebo podal som aj podnet na ŠVPS kvôli slaninám, ktoré boli predávané ako bezečkové. Bola sa to papriková slanina Tauris. Napísali, že bez konzervantov a bola s konzervantmi. Takže pozrieme si ďalej.